idem dočiť. No, tak môžeme na to. Takže, čus, ja vás dneska vítam u takého tutoriálu, neviem či 3. či 4. Asi 4. ako si stiahnuť Half-Life, Counter-Strike 1.6 a Minecraft. Tak ideme na to pozrieť do Google a tam si napíšete napíšte gamesites.cz, to vám dám aj do popisku a no takže ja vám to dám do popisku a zjaví sa vám, počkaj si pozriem iba, zjaví sa vám toto. Dáte Downlands a počkáte, napíšem vám Downlandy Gamesites. Ak chcete normálny Counter-Strike non-stream, tak šťuknite na toto a potom si stiahnete. Ak chcete Minecraft, no tak na toto, ale ak chcete Half-Life, Minecraft a Counter-Strike 1.6, tak na toto. Na toto ja idem teraz. Tak a kúštik počkajte, ja to zatiaľ strihnem a uvidíme sa za chvíľu, takže zatiaľ čus. Som späť a tu, ako sa vám načítalo, tak mám startnov súbor, je to asi 10 sekúnd a už to máte, alebo 20, ja neviem, 15. No, idem na to, stiahnete si to. To netrvá dlho, musíte vám WinRAR, to vám tiež do popisku dám. No. Môžeme kúštik počkať a sa vám to stiahne, no tak si to ľahko presuniete na plochu. Začnite na to pravým, takto, nie, takto a dáte extract do gzplay. Tak, potom sa vám zjaví toto, kde má tieto dve zložky, hej. Otvoríte si ju a tu už máte toto gzplay a readme. Neviem, to sú tam nejaké návody ako na to, ale strašne to je jednoduché. No takže otvoríte si gzplay. Dáte áno. Teraz točím cez toto. Cez Fraps, ale už cez toto. A musíte si počkať. Neviem, či to mám strihnúť. Tak ja to radšej strihnem a tak nie, už to je. Ja to vždy striham a no poď. Prepáčte, že to je také pomalé. No, potom sa vám zjaví toto. Tu už nič, iba dáte inštalovať napríklad. Súhlasím, uložíte si, dáte ďalší, inštalovať a to sa vám dá na plochu. Neviem, alebo potom to tu bude hrať alebo spustiť a už to máte. Takže, dúfam, že sa vám tento tutoriál páči, neviem, či 4. alebo 3. Neviem a dajte taký like, potom odber a čus!